Takže ak sa dlhodobo ocitáš v situáciách, kedy ty si tá, ktorá mu neustále vypisuje a on nejaví taký záujem, ako by si si predstavovala alebo ako by si si želala, tak to môže byť o tom, že u vás sú nevyrovnané očakávania alebo rozdielna úroveň záujmu o vzťah. Možno máš vnútorné presvedčenia o tom, ako by mal vzťah vyzerať, no a tie sú ovplyvnené skúsenosťami, ktoré máš z minulosti alebo rôznymi príkladmi, ktoré si pozorovala vo svojom okolí, možno v rodine alebo možno v médiách. No a tieto tvoje hlboké presvedčenia môžu viesť k tomu, že ty v tom vzťahu akceptuješ menej, ako by si si reálne zaslúžila, alebo hlboko v sebe veríš, že to, čo v tom vzťahu zažívaš, je to jediné, čo môžeš zažívať a že nemôžeš zažívať nič lepšie alebo krajšie. No a na začiatok, aby som ti pomohla, tak si polož tieto 3 hlboké otázky, aby si mohla zistiť, čo za tým v skutočnosti je a či sú tvoje presvedčenia o vzťahoch, čo skutočne ovplyvňuje tvoje správanie. Takže prvá otázka. Čo vo mne verí, že vzťah má vyzerať práve takto? Zamysli sa nad tým, či tvoje predstavy o vzťahoch nie sú ovplyvnené minulosťou alebo tvojimi skúsenosťami, ktoré si zažila. Aké príbehy o láske a vzťahoch si vnímala vo svojom živote ako niečo normálne? Za druhé, prečo si myslím, že vzťah je niečo, kde musím prosiť o lásku a kde dostávam späť úplné minimum? Takže skús identifikovať, či si možno vo vzťahu nenadstavila takéto očakávania, ktoré sú založené na nejakých vzťahoch, ktoré si ty sama zažila, alebo na vzoroch, ktoré si videla vo svojom okolí. A ešte posledná otázka. Čo je to, čo verím, že stojí za tým, že verím tomu, že si vo vzťahu zaslúžim len takéto minimum? Tá otázka ti môže preniknúť hlbšie do svojich presvedčení a k tomu, čo veríš o svojej hodnote. Ak chceš skutočne zmeniť to, čo zažívaš vo svojich vzťahoch, som tu pre teba.